Vítajte v dnešnom videu. Dneska ideme stavať tu mesto. Dajte odber, like, komentár, zvonček. A keď nechcete ďalšie nástroje v tejto hry, tak dávajte aj lajky. Ideme rovno pre peňažky 250 eur, ale 250 eur už mám. A ideme na to. Tak už tu ideme lampy podávať. Už by na peňažky. Hej, to za chvíľu zbydeme všetko a budeme mať nič. Dobre. Tak. No dve lampy, to není dobre. No. Lavičky. Peňažky. Tak. Koš. Svetlá. Co sa bez peňazí? To čo je? No, ťa návštevníkov. Dobre, čo sem dám? Začneme tak ľahko. Začneme takto a postavili by sme tu. Môžeme sa postaviť nejaké nákupné centrum. Môžeme sa postaviť obchodov, no. Keď sa dá. A nie, OK, budeme stavať. OK. Elektro. Tak, ja som to kupoval. No. Jeden návštevník. Už tu chodia. Tak, ideme, nakúpime, všetok tovar ide sem. Ja som človek, ktorý je rýchly míňať peniažky. A už to aj rýchlo tu ide. Aha. Dobre, postavíme si jeden obchod. A ideme ešte tablety. Toto, televízory, svetlá, televízor, počítač. No. Cesta. Koľko? 275? Ježiši Mária, 275 toto stojí? Mám tu nejaké peniaze, tak si idem všetky zobrať. A to nie sa záležil s tým hlasom. Tak. No, a ideme teraz postaviť cestu, ktorá stojí 375 eur. Dobre, to zahrávam. Ja som normálne z tej ceny odpadol. Dobre. Tak, kúpime toto. Kúpime všetko. Ďalšie stavať. Zvierací obchod postavím. Tak. Ešte dosť toho tu postaviť musíme. Nemá peniažky. No, nemá peniaze. Musím ísť zase si našporiť. Toto bude trošku zabavné aj s tým hlasom. Druhý návštevník, takýto veľký, vysoký, tu máme. Taký veľký návštevník sa prišiel, ako medvedík Pú. Display, psídom. Nakúpime. Ani nevšímam si peniaze. Zasa je minuté. No, zasa minuté. Skoro 4000, ale 107 není dobré. Dobre. Toto není dobre. Tak. Ešte tuto. Však semafóry musíme dať, aby sa do autíčka nezrazili. Tak. Telefónna budka z Londýna. Ďalšie stavanie. Fitko postaví, aby ľudia mohli cvičiť. Všetko malé. Tu
všetko postavia na malo a potom ľudia len pet budú stavať. Veľký pet tu budú stavať a robiť. A na to som tu ja. Na to som tu ja. Tak. Tak, máme to. Ideme zasa kupovať. A to je návštevníkov. Dobre, základy. Pokazil sa ten bezžiaci pás. No, máme smolu. Počkáme si, keď bude 5000. Bum! 5000 je v mojom vačku. A ideme dostávať túto fitko. Tak. Zasa. Však to je jaké drahé, vole. No. Pekne. Tak našporíme a ideme. Nesvíc tu, ja viem, že tam mám ísť. To funguje. Ečko. Funguje. Môže zavolať niekomu. Tak ešte sem. Tak hydrant. Lampa. Toto. Tak smetiaky, aby mohli sem, keď dojdu smetiaky, mohli poupratovať. Semafor. Tuto rastlinky si nakúpime. Hydrant ďalší. Samé hydranty a tieto sprostosti sú tu. Tak, idem kúpiť ďalšie, wow. A toto kúpime. A ideme ďalšie stavať. A čo tu dáme? No štadión. Štadión. 200 robuxov stojí. Policajná stanica. Tak, stoličky tu dáme. Dať basu potom. No, než tu bude basa pre ľudí. A policajná stanica je posledná, čo staviame toto videu. Tak, skočím. Budeme tu točiť osoby. No by bolo. Celá. 3. Ďalšia celá. Túto stoličky. Ešte jedna vec zadu. Tak. Podobíme. A ešte treba to porobiť. Dobre. A ešte zadu. A tu ešte dve chýbajú. A ešte jedna vec zadu nás čaká. Tak. Dobre. Dostávané. Policajná stanica je dostávaná. A ešte túto jednu vec musíme pridať. No a keď sa vám toto video páčilo, keď áno, hodme like, komentár a zvonček. Nezabudnite, držte sa a čaute.